Ale tu máme nabiehajúceho Nakatu. Nakata! Ó, oh, jaký zákrok! Škoda máme smolu, kámo, dneska dosť. Ale aj tak nabrie tomu sme vyhrali ten predošlý zápas. Ale mohol by nám to tam padať viac veru. Skúsime center. O oh, môj bože, Jari Litmanen! Jari Litmanen! And it's Ronaldo! Proti Juventusu, kámo! Oh my fucking god, kámo. Tak toto sú, toto sú nenormálne veci, čo sa dejú s týmto týmom. To je neuveriteľné. Maguire nám tu dáva hlavičky. Litmanen bicycle kicky. Čo viac by si chcel od tohto týmu? Giroud nám tu vyhráva pensky, lebo ich vychytá. Toto je proste absolútna nádhera, kámo. Jari Litmanen sa zahral na Cristo Ronaldo. Čo ti dáva, kámo? Uf, come on.